pštrosy. Pštrosy. To vážne? Áno, to je budúcnosť. Pozri sa, znašajú vajcia. Máme meso a keď ich veľa nachováme, môžeme otvoriť zoologickú zahradu, kde deti budú sa chodiť pozerať na pštrosikov. Čo máte všetci z toho zoo? Kto všetci? Dobre, nerieš to. Máš pre mňa ešte niečo? Áno, daj tie fotky z tých pštrosích farím. Áno. Pozri sa, všimni sa tie stehna, všimni sa toho mesa. Bože, to bude polievky pre celú dedinu, čo? Pre okres. Koľko by taká sranda stála? Málo. Oni veľmi veľa znašajú, veľmi veľa nám vyniesú. Sú lacné. Vieš vôbec, ako sa chovajú? No jasne, ako sliepka. Veď pozri sa, vlastne to je sliepka, len trochu prerastená. No. No povedz, Luka. Nie, ja som radšej ticho. Fakt. No ja to mám všetko premyslené. Pozri sa, nám len stačí trošku navýšiť plot, že by to nepreskočilo. Hodíme tam zo pár kukuričných zrní, nech to ďobe. Pštrosom kukuricu? Hej. A odkiaľ ich chceš vlastne zohnať? Mám pštrosích chovateľov, ale toto si predstav. Predstav si, medzinárodné pštrosie pretieky v krivom. Bože, ľudia sa tu nahrnú a my im budeme predávať vajčínska. No, pusti jej to video, kde pracujeme sa. Nie, ňaňu, toto nie, to video nechceš, abych videla fakt. Fuj, toto jej nepustím. No, ale pusti jej toto video. Nie, ďakujem. Vieš čo, Ženia, skúsi premyslieť radšej iný nápad. Peťka, počkaj, zapni tie fotky s tými malými, pozri sa, aké zlaté. Ja sa nemôžem pozerať na pštrosíčata, musím ísť. Zdrhni, kým je čas. Peťka, môžeme ťa tu zastaviť na chvíľku? Čo treba, Polinka? Potrebujem iba 5 minút. My máme pre teba tiež jeden návrh. Kto my?